Ako som vám slúbila, ideme natočiť darček pre Ninku. Takže poďte so mnou, poďte. Keďže ja milujem kreslenie. Chceme robiť niečo extra. Takže poďte so mnou sa na to pozrieť. Takže premyslela som a premyslám stále. A asi urobím nejakú záložku do knižky. Ja rada robím záložky. Dosť mi to ide. A ide o nás dvoch, tak zahrať spiatočku. To, ako sa správaš k dcére najväčšieho sponzora záchranárskeho strediska, je čisté šialenstvo. Na Halloween. Je to moc strašidelné. Ja viem. A snažila som sa to. Potom som byla dokonca aj na Vianoce. Nie sú obyčajné, ale darované. Ale sú dobré. To je jednotkový darované. Je z toho zbytočný problém. Z tvojej strany ja robievam. A potom som robila na baby deň. Dobre, Bol to dobrý výkon. Mne sa najviac páčia tieto biele. Je to tam dosť divo. Lebo to je také abstraktné. A rada ich robím a mám ich toľko tam. Takže poďme si vyrobiť aj pre seba, aj pre Ninku. Takže toto je taký aj tutoriál. Takže budete potrebovať papier, nejaké tie fisky, alebo jasne ceruzky, čo máte, nálepky, papierovky, ceruzky, fisky, môže si aj nakresliť, napísať, namonávkovať, to je už podľa vás. Ale my si urobíme také, že nálepkové, lebo mám dosť aj nálepiek. Ale keď nemáte nálepky, tak urobím aj také, keď nemáte nálepky. Lebo poznám takých ľudí, že nesnášam na YouTube, že oni robia tutoriál a ja to proste nemám doma a ja si to chcem strašne urobiť. Takže urobím, keď nemáte veci. A keď nemáte nožnice, tak bohužiaľ nemôžete to robiť. Ale môžete niečo nakresliť, čo budeme robiť v druhom diele. To je prvý diel. Takže skrobíme záležky, takže poďte so mnou. Takže malá prestávka a potom všetko urobíme. Dobre, prešla mi prestávka, taká dosť prestávka. Dobre. Takže mám nožničky, mám papier. Dve hlavné veci. Takže... Vystrihnite niečo takéto, ako taký domček. Môžete robiť rovnú robatu, alebo proste ako sa vám páči. Takže... Mám pocit, že sa mi to chvíli dotýkalo nebies. Vystrihnem takú kruhatú. Užite si to. Pekne pomaly, rovnaký tempo. Niekto tu ide hasiť požiar. Takú hranatú. Alebo obložitú, alebo prosím. Neviem všelijaké tvary. Lenže ty si vždy brala, že sa máme o všetkom porozprávať. A vydáš vzťah bez tým nefungovať. Navždy spolu. To hovorí za všetko, nie? Čo tým chceš povedať? Odzri si tie hodinky. Ciskné. Dobré hodinky kvôli dvom slovám napísaný na opačnej strane. Stokrát za ten svojho pozrieš a správne si na tú stránku zvuk. Smeť vyhodíme. Keď sa na ne pozriem, pomyslím si, už som tam mal byť, alebo o Bože, treba sa najesť, alebo Ježiš, musím zavolať mojej ženky, aby zase nenadávala. Skárku ti nadáva. Že máme takéto. No tak. Prvý urobíme kruhatý, takže bye bye. Prečo z toho robíš taký problém? Prečo tie hodinky nezahodíš? Čo ti povedal? Tie hodinky sú skvelé. Sú absolútne presné a vodotesné do 100 metrov. Nové potápačské hodinky si nemôžem dovoliť. Tak si potom hľadaj novú priateľku.
boli minulý týždeň na wellness víkende. To sa určite ťapli po vrecku. To vieš, s 2 deťmi. Vraj minulý vyše 700. 700? Takže, Dobre. Keď wellness, tak my si Takže- kúpime poprvé nafukovaciu výrivku, skvelá masáž. A k tomu záhradný nábytok. S tou výrivkou oboje... takže robím to pre Ninku. Väčšinou musíte povedať nie. Takže, dobre by bolo tam napísať jej meno, Ninka. Kinder čokoláda s mliečnou náplňou. Takže, idem tam napísať Ninka. Lahodná chuť v malých tyčinkách. Kinder čokoláda. Malá dobrota, veľa radosti. Hurá! Exotika volá! Vyhrajte s Kinder produktmi 2 zájazdy na Madagaskar a 100 zvieracích piľat plných Kinder dobrôt. Viac na Kinder.sk. Zdravím, lístek do Žiliny, prosím, na 18:27. Prvou triedou? Ako inak, ale 3 okna. Lístok si kúpite priamo v našej apke. Nečakané Takže mám jej meno a jej priezvisko. priamo v aplikácii Smart Banking. Teraz je to napíšem srdiečka. Každý deň Smart. Asi tak primerane. Len teraz a len v KIK. Toľko produktov zlacnených na 1 euro. Zaistite si teraz veľké zľavy A z nášho sortimentu hračiek a domácich viem vyfarbovať srdiečka. domáceho textilu, drogerie, potrieb pre zvieratá a ešte viac. KIK. Viac ako si myslíte. A je skôr taká zábavná, dobrá, milá. Je iná. Nová rutina revitališťa. A taká, skôr taká druhová, ako Wednesday, sama čierna. To je skôr jej sestra, puberťačka. Takže, ideme aj tu aj nakresliť duhu. Prázdniny klopú na dvere. Nový čas si pripravil darček. Pracovný zošit prázdninár pre veselé detičky a ich múdre hlavičky. Texeso, angličtina, hlavolami, 8 smerovky a mnoho ďalších úloh. Príloh nájdete v denníku Nový čas. Takže mám tu aj takéto farbičky. Takže, ako hovorím, môžete si to aj privlastniť, keď sa vám nepáči akorát takáto farba, tak si môžete dať aj takú inú, aj proste, je to na vás. Ktorá spája. Čo to máš na ruke, Dávid? Šikovné. Už som myslela, že niekoho máš? Mám. Keď vás takéto veci bavia, Získajte štýlový tak nezabudnite mi dať prosím like a odber. veľké malé víťazstva. Ešte tak mať po ruke peňaženku, čo? Mám. M-Bank. Ten pocit víťazstva, keď prsteňom od M-Bank zaplatíte aj s plnými rukami nákupov. Nie je vzrušujúce objavovať svoje pravé ja. Na druhú stranu, keď máte, môžete dať aj nejaké nálepky. A to je krásne. Viete, tu som človekom, tu nakupujem. DM oslavuje... Takže ja mám takéhoto koníka. Využite 30-násobné body na značku Persil. Iba 1 z 10 Slovákov zjedí denne dostatočné množstvo ovocia a zeleniny. Sme to. My v Milano prinášame kvalitné ovocie a zeleninu od overených dodávateľov. Tak. Ovocia a zeleniny pre kvalitnejší život. Máme pre vás červenú zrinu, kilogram za Takže aj tu je dám nálepky, jahody 250 gramov za 2,29. aby mala proste V kvalite sa vyznáme. všade. Jedinečná chuť Kinder čokolády Aj tu. teraz prichádza ako zmrzlina. Krémová mliečna zmrzlina zahalená do lahodnej chuti čokolády Kinder. Nová zmrzlina Kinder Chocolate. Ich malá veľká zmrzlina. Dobre, dúfam, že sa jej to bude moc páčiť a natočím jej našu reakciu. Na teba čaká množstvo zážitkov, zábavných hier, ale najmä veľa. Dobre. Mám tu takéto 3. Do všetkých napíšem, že Ninka. Ste pripravení odovzdať svoj telefón přítelkyni?
Ve kterém podniku pracujete? Jak se to říká? Pan Weinstein patří v americké firmě Benson a Benson. Som ocitne v západnom Berlíne. Weinstein, bílé linie, krycí hesla. Nebezpečná špionážna akcia sa môže začať. Kolekavičku jsem měl dnes ráno do stránce v recepci. V ďalšej epizóde Dream seriálu Job, při kterém bude 30 prípadov majora Zema. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 21. a Markíza Klasy. Takže mám takéto farmné nadpisy Lincoln Poslednou šancou užiť si a napíšem mi tu na tieto dve všelijaké. Že tu môžem dať všelijaké srdiečka. A já mám právo na svůj vlastní život. Já vím, že jsem provedl něco hroznýho, ale bez tebe by můj život nestal se. Já jsem se do tebe zamiloval. Já jsem dělal, co jsem mohl. Musíš si to vyřešit sám. Pravda. A už to iba nastrojkám takýmto. Toto nemá, môže normálne, že nabrieť si farbu a naščecovať. Takže všelijaké farby. Takže bláznivej westernovej komédii Koľkokrát bratec. Po štvrtok do 21. a Markíza Klasy. Keklová. No tak. Čo by vás slušal? Prečo z toho robíš takýto obor? Prečo ty hodinky nezahodíš? Už som ti povedal, tie hodinky sú skvelé. Sú absolútne presné a hodotesné do 100 metrov. Nové poľnohospodárske hodinky si nemôžem dovoliť. Tak si potom zadaj do pokliatka. Keklová! takže Keklová! Si v poriadku? Je mi fajn. Stratila som mobil, neviem ho nájsť. Nevadí, počkaj, dostanem ťa odtiaľ. Nemusíš. Radšej zostať na vrchu, dobre? Nechcem ťa. i takéto farby sú pekné, takže také dám. Lebo prečo nie? Videl si už našu novinku? Webová stránka Pobrežnej hry. Baywatch.com. To je erotický server. To je predsa naša budúcnosť, nevidíš? Nepretržitým monitorovaním. S neprestajnou aktualizáciou správ po počasí na všetkých plážach všetkých ostrovov. Všetko, čo pre vás záchranárstvo vstupuje do 21. storočia. Máme takýto program záchranárstvo centrum. Tak, takýto nemôžete mať. Toto je najnovšia technológia. Je napojený na Národné meteorologické centrum, na pobrežnú políciu a do konca mesiaca budeme mať spojenie cez satelit takmer so všetkými záchranárskymi stanicami. Uvedom si, že si svetlo zakladania globálnej záchranárskej siete. Takže Ty si autorom. Ja. ja by som povedala, Vlastne Zek mi trochu pomohol. že A táto sponzorská stránka. Neviem, čo to je. Na to ešte robíme. sa mi to skôr tak páči, že je to skôr také